Viete sa vy vôbec pozrieť do zrkadla? Vyjadril sa minister Kaliňák na minulú vládu, ktorú viedol najprv Matovič, následne Heger, ktorý ju na záver jednoducho pochoval. Podľa slov Kaliňáka by Slovensko priviedli čoskoro do záhuby, ak by pokračovali. Kaliňák tak vo videu doslova a do písmena roztrhal v zuboch Matoviča, Hegera, Naďa, ale aj súčasných progresívcov. Podľa jeho slov, ak by naďalej takto pokračovali, Slovensko by už možno ani neexistovalo. Budú sa tak Matovič, Naď, Kolíková a spol. Trestne zodpovedať? Ak niekto podržal Slovensko, ak niekto chránil aj tú demokraciu popri politických stranách, boli to práve občania, práve voliči. Neboli to západní predstavitelia, ktorí nedvíhali prst, že niečo sa deje v neporiadku, a pritom to bolo evidentné, úplne jasné, aké zverstva aj v prípade covidu, aj v prípade trestných vecí sa tu diali. Čiže z môjho pohľadu je dôležité, aby sme tú komunikáciu mali, preto vlastne chodíme ďalej na výjazdové vlády. Aj my sme mali spätnú väzbu, ale iní sme mohli povedať, že čo ako presne sme mysleli, aké úpravy chceme robiť a aké sú nové kroky, ktoré predstavíme na prospech Slovenska. Treba tie veci aj očistiť a ukázať ľuďom, ako to bolo naozaj a ako to je vtedy, keď je pri vláde stabilná vláda. Posledná prognóza Národnej banky Slovenskej republiky o hospodárskom raste 3%, o inflácii, ktorá je pod 3%, to znamená splňujúca už maastrichtské kritériá. To sú všetko veľké čísla, ktoré možno čítať za rozhodnutiami, ktoré príjmame od októbra. Rozhodnutie o druhej najväčšej investícii na výrobu sofistikovaných baterkových systémov 1,3 miliardy. Rozhodnutie o novej jadrovej elektrárni, pretože základom je byť elektrický exportér. Keď už nemáme to šťastie na plyn a ropu, tak je dobré exportovať vlastne tú elektrickú energiu a tým pádom zachovávať stabilizované ceny pre našich obyvateľov. Nová prečerpávacia elektrárne na rieke Ipel so 600-megawattovým výkonom. To sú všetko čísla, ktoré nás posúvajú výrazne dopredu a že prichádzajú strategické investície na Slovensko. Rozbehli sme 3 stavby nemocníc v Martine, Banskej Bystrici a Prešove. Je problémom slovenskej pravice, slovenských progresívnych politikov, že jediné, čo v tejto chvíli myslia, sú ich vlastné politické body, ktorým podriadujú záujmy Slovenskej republiky, sú až na druhom alebo treťom mieste, ak vôbec sú vôbec nejakom zozname ich politických priorít. Tie dve zásadné rozhodnutia z pohľadu protivzdušného systému S-300 a lietadiel MiG-29, tak to asi najviac odkrýva tú nahotu skutočnej politickej motivácie našej opozície. Odovzdali sme priamo z akcie, priamo zo služby zbraňové systémy, ktoré neboli nahradené ničím. A to vlastne neurobila žiadna iná krajina. Musíte sa najprv postarať o svojich občanov Slovenskej republiky a potom môžete hľadať, ako by ste pomohli inde. Ale samozrejme tie tlaky tu existujú, aby sa zapojili aj iné krajiny. Vieme, že to bola iniciatíva pána Macrona. Je slovenská vláda dostatočne silná na to, aby odolala týmto tlakom? No, pozrite si výsledky francúzskych volieb. A ja si myslím, že aj francúzski obyvatelia sú mieru milovní ľudia, aj tí, ktorí chcú, aby tieto veci boli zastavené. Je to jedno vojenské dobrodružstvo, ktoré nikto z organizátorov tohto dobrodružstva neovláda jeho koniec. A my sme samozrejme zásadne proti a neviem si predstaviť, že by mohla existovať akákoľvek sila, ktorá by nás donútila vyslať vojakov na Ukrajinu. A myslím si, že keď to Robert povedal Fico, že radšej odstúpi ako premiér, tak všetky noviny sa z toho vysmievali, ale tá myšlienka tu je. Jednoducho to ide vlastne len cez politickú mŕtvolu kohokoľvek z nás. Ale momentálne tá opozícia ako reaguje po tom atentáte? No predovšetkým som nevidel, že by si vstúpili do svedomia, že by sa ospravedlnila tie kroky, ktoré my sme všetci urobili. Keď ja som viackrát povedal slovo prepáčte, pomenoval som dokonca tie chyby, ktoré som v minulosti urobil a ktoré by som už nerád opakoval v budúcnosti. Tento prístup sme z ich strany nejakým spôsobom nezaznamenali, pretože oni to považujú za slabosť. Preto sú neskúsení politici. Preto by Slovensko priviedli do záhuby. Lebo ich osobný profit je pred skutočnosťou a pravdou o mnoho viacej. On vie, že stojí na zlej strane. On vie, že tí ľudia urobili chybu. Má predsa k tomu rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva. Momentálne Čurilovci na čele s advokátom Kubinom prehrali 12-0 s Matúšom Šutajom Eštokom a to boli obrovské titulky, ako Šutaj Eštok porušil zákon a súd mu to jasne povedal, že ich nespravodlivo postavil mimo služby, a teraz 12-0 a absolútne ticho. Oni proste nerešpektujú realitu, oni rešpektujú len svoj vlastný mocenský záujem. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber
a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.